Už viac ako 10 ročie, vždy od 16. do 22. septembra prebieha Európsky týždeň mobility. Jeho cieľom je povzbudiť samosprávy a občanov k väčšiemu využívaniu alternatívnej dopravy. Do kampane sa zapojila aj Galanta. V útorok pred Mestským úradom vyrástlo prenosné dopravné ihrisko. Uponáhlaná doba, stres, používanie auta aj na krátke vzdialenosti. Väčšina z nás dnes žije práve takto. Kto z vás chodí do školy bicyklom? Nikto. Ako chodíte do školy? Pred 16 rokmi vznikol Deň bez aut, aby mohli európske mesta ukázať, ako sa starajú o životné prostredie. O 2 roky neskôr odštartovala kampaň Európsky týždeň mobility, ktorá sa každý rok koná v strede septembra. Tento týždeň je vlastne o tom, aby bola čo najviac využívaná mestská doprava, bicykle, pešo, aby ľudia chodili. Proste, aby bolo tých aut čo najmenej. Naučiť ľudí využívať inú ako automobilovú dopravu je dôležité už od malička. Dopravnou výukou sa do kampane zapojila aj Galanta. Učili sme sa o doprave, ako sa zdravo stravovať. A ako podať prvú pomoc, keď sa niekto zraní. Vyskúšali sme si kolobežky. Deti sa dozvedeli aj zaujímavé a cenné informácie o cyklistike a používaní bicykla. Keďže jazdia po cestných komunikáciách, mali by poznať dopravné predpisy, mali by vedieť, ako sa majú správať na ceste. Čím viac budú bicyklovať, tým budú zdravšie deti, tým budú veselšie. Mali by sme mať helmu, reflexné prvky by sme ešte mali pán. Ako sa jazdí na bicykli po ceste? Po ceste vždycky po pravej strane, keď je tam krajnica. Mobilné dopravné ihrisko pred Mestským úradom mohli využiť žiaci základných škôl aj široká verejnosť. Pripravené boli rôzne simulované situácie, s ktorými sa môžu bežne na ceste stretnúť. Napríklad tam bola stopka. Hlavná cesta, daj prednosť jazde. Prechodcov. Železničné priecestie. Tam sme museli dávať pozor aj na rýchlosť. Týždeň mobility vyvrcholí v Galante cyklojazdov v piatok 23. septembra o 18. hodine. Štartovať sa bude na Mierovom námestí. Dovtedy tiež bude k dispozícii nástenka pred Mestským úradom alebo v jeho vestibule. Tam miesto na vaše názory, pripomienky, ako by sa mohla zmeniť tá doprava, či už čo sa týka chodníkov, koridorov, ciest, mestskej hromadnej dopravy. Martina Beširová, Televízia Krém.